Je to ďalší diel série Turecky s Yetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole Lokál. Doktor hastanede. Doktor je v nemocnici. Koláč je cukrárny pekárny, nie na pošte. Pasta. Pasta. Pasta ne nedir. Pasta ne nedir. Tam je tá voliteľná koncovka dir. Nie na poštovom úrade. Postanede. Postanede. A teraz zápor. Deal. A práve na ten zápor, deal, mám pripravené video. Vím se. Deal. Otelde kuşlar var. V hoteli. Otelde. Vtáci. Kuşlar. Existujú. Var. Hoteli sú vtáci. Hotelová reštaurácia. Vlastník je hotel. Hotel. Vlastnená je reštaurácia. Restaurant. Preto je tam tá privlastňovacia koncovka i. A tu je genitívna koncovka in. Polisler kilisede. Policajti. Polisler kilisede. Sú v kostole. Ben hastanedeyim. Sen pastanedesin. Ty si v nemocnici. Nie, ja som v nemocnici, Ben je ja. Ty si v pekárni alebo v cukrárni. Dám v pekárni, to sa mi ľahšie píše. Ja aj zabudol som na to slovičko na. Starý muž je kurča v reštaurácii. Chýba nám tam to v reštaurácii. Restaurán, restauranda, lokál. Okay. Hotel. Ben okuldayım. Som v škole. Okul, okulda, okuldayım. Okul. Škola. Ben kilisedeyim. Sen neredesin? Som v kostole. Kde si ty? Kilise nerede? Kde je kostol? Ben hastanedeyim. Sen pastanedesin. Teraz nasleduje oprava. Som v nemocnici. Nesmiem zavolať na to V. Ty si v pekárni, alebo cukrárni. A teraz to at. Dám pekáre. A sme na konci.